Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto našej špeciálnej série z majstrovstiev sveta v hokeji 2022 vo fínskych Tamperách a Helsinkách. Máme za sebou ďalších 24 hodín hokejovej akcie, no a opäť raz prichádza také celkové zhrnutie, čo sa na MS udialo za posledný deň. Takže čo nás čaká v dnešnom videu, tak povieme si výsledky včerajších posledných dvoch zápasov. Pozrieme sa na dnešný program, na zápasy, ktoré už skončili a ktoré nás ešte čakajú, plus zajtrajší kompletný program a plus ešte na záver aj pohľad na aktuálny bodový stav v obi dvoch skupinách. Takže nebudeme to naťahovať, no a poďme na to. Takže začíname, dámy a páni, včerajšími poslednými dvoma zápasmi. E, a to konkrétne práve zápasom našich Slovákov proti Italiánsku. Ďalší pomerne jednoduchý súper pre nás. A v podstate môžeme povedať, aj keď trošku to bol také kolísave v tej poslednej tretej tretine, ale môžeme povedať, že sme to zvládli úlohu favorita a tým pádom sme zvíťazili konečne o viac ako jeden gol, pretože prvé dva zápasy proti Francúzsku a potom proti Kazachstanu sme vyhrali iba o gol. Všetko chvála Bohu v riadnej hracej dobe. No a tentokrát sme proti Taliansku prvýkrát vyhrali až o dva góly a to víťazstvom 3-1 proti Taliansku. Takže hneď výborná správa na úvod. Takže Slováci vyhrali 3-1 nad Talianskom. No a máme teraz až 2 dní voľna pred našim posledným zápasom, minimálne možno aj posledným zápasom v základnej skupine, respektíve na šampionáte. Uvidíme, bude to zápas proti Dánsku, ktorý o všetkom rozhodne, že či postúpime alebo nepostúpime do štveť finále. Takže uvidíme, ale víťazstvo 3-1 nad Taliansko nám určite trošku pomohlo a tým pádom máme zatiaľ 9 bodov v našej tabulke a sme tuším na 5. pozícii v skupine A, čo není zle, ale stále by to bola nepostupová priečka, takže uvidíme, že čo Dánsko v záverečnom zápase a nebude to tak úplne jednoduché, ale povieme si o chvíľu, že prečo. Takže dámy a páni, naši Slováci zdolali Italianov 3-1, v e, prvej tretine sme strelili e, prvé dva góly, takže sme vyhrávali 2-0, potom sme potom sme v druhej tretine sa vôbec nič nezmenilo, celá druhá tretina bola taká nemastná neslaná, bez gólu, takže zostalo 2-0 aj po druhej tretine. No a potom trošku prišiel strach, pretože trošku sme zaváhali v obrane aj v, defenzi, aj, v, aj v útočnej formácii a potom prišiel rýchly kontaktný gól na konci jednej z našich oslaboviek v tretej tretine a tým pádom Taliani znižili na 1 -2. No a potom našťastie sme sa schopili rýchlo a ešte sme potom dali jeden gol a to nám stačilo úplne v pohode, aj keď síce Taliani v závere hrali posledné dve minúty Vabank, ale Vabank im nevyšiel, ani nám nevyšla strela do prázdnej bránky, ale to nám nemusí vadiť, pretože sme vyhrali na koniec tak či tak 3-1 proti Taliansku, takže úplná paráda, máme z toho veľkú radosť. No a e, naši bratia Češi mali tiež dôležitý zápas proti Norsku, pomerne jednoduchého súpera mali a to aj potvrdili, pretože vyhrali takisto presvedčivo 4-1. Takže gratulácia Čechom. No a aby sme si to kompletne zhrnuli, e, ten včerajší deň, takže Dánsko-Francúzsko, taký trošku outsiderský súboj, ale Dánsko vyhralo 3-0. Potom e, veľký súboj, e, jeden z top šlágrov tohto šampionátu, usa a Švedsko kde Američania tak trošku prekvapili a e, remíza bola tak trochu očakávaná, ale že Američania vyhrajú len po predĺžení v úvodzovkách, tak to som úprimne ani moc nečakal. Čakal som viacej Švédov, že vyhrajú aj po, po remíze, ale tak sa nestalo a tým pádom Američania získali o ten bodík naviac. Takže Američania vyhrali tento zápas 3-2 po predĺžení potom Kanada, Švajčiarsko, tak to bol jeden z najkrajších ukážkových zápasov šampionátu. Krásna 9-gólová nádielka, ale že Švajčiari zdolajú takého obrovského favorita a uradujúceho majstra sveta o polovicu v pomere 6-3, tak to by som nikdy nebol povedal. Naozaj bravúrny výkon od Švajčiarska. Toto bol vlastne aj priamy zápas o prvé miesto v našej skupine A a vlastne to Švajčiari skvele chytili túto šancu, zapáče si a sú posledným tímom na šampionáte, ktorý ešte ani raz nezaváhal, ktorý nestratil ani jediný bod v skupine, tým pádom majú nakročené k tomu, aby získali plný počet 21. Či sa im to podarí, to nevieme, ale budeme im držať palce. No a Fínsko-Rakúsko, tak domáci Fíni potvrdili úlohu favorita a vyhrali presvedčivo 3-0 nad Rakúskom. No, no a zvyšné dva zápasy, ktoré sme si teraz hovorili, tak Taliansko, Slovensko 1-3 a Norsko, Česko 1-4. No a ideme ďalej, posúvame sa do dnešného dňa na 22. maj, na nedelu 22. mája. Dnes len 4 zápasy, včera to bola bohatá 6, 6, 6 zápasová dielka, ale dnes a zajtra opäť len po 4 zápasy. Tým pádom trošku menší spoiler, ale to nevadí. No a Prednedávnom sa skončili prvé dnešné dva zápasy, ktoré začali o 1520 a to konkrétne zápasy Kazachstan-Nemeckom. Kazachstan opäť raz nebol ďaleko od senzácie, ale nestačilo im to tesne a prehrali v riadnej hracej dobe 4-5 proti Nemecku. No a potom ďalší taký alcederský zápas, Veľká Británia vs. Lotisko. No a Lotisko takisto v riadnej hracej dobe vyhralo tesne o gol 4-3. Takže gratulácia Lotisku ktoré si tak trošku ešte Vďaka tomuto víťazstvu udržiava na potenciálnu šancu možno ešte aj na to prípadné štveťfinále, ale nepredbehujme. No a dnes nás čakajú ešte dva také trošku viacej komickejšie zápasy by som povedal. Zápasy favoritov s outsidermi, takže uvidíme, že ako tieto zápasy dneska dopadnú. No a obidva zápasy, obi zápasy začínajú už ani nie o hodinku o 19:20 a pre náš zápas skupine A Švajčiarsko-Francúzsko a potom skupine B Švédsko-Norsko. Takže ďalší severský súboj, ale myslím si, že tentokrát asi výťazov poznáme dopredu Švajčiarsko a Švédsko, ale môžeme sa míliť, môže prísť šokujúcej či už remíze, alebo aj výhre opačného týmu, takže uvidíme, že čo sa nám stane a čo sa nám udeje. Takže to je dnešné, takže to je dnešný program, takže Kazachstan, Nemecko 4-5, Veľká Británia, Lotyšsko 3-4, no a dnes ešte večer zápasy Švajčiarsko, Francúzsko a Švédsko, Norsko. Takže to by sme mali dnešný program, no a, zajtra, no a je to už predposledný hrací deň v základných skupinách. Nás čaká zajtra a to, a to konkrétne pondelok 23. mája a posledný deň v základných skupinách so, len so štyrma zápasmi v úvodzovkách. Takže poďme sa pozrieť na zajtrajší program. Takže zajtra to budú zase také... E, no... Budú to tak akože prerozdelené zápasy, že tam bude, máme tam jeden outsider, máme tam dva outsiderské zápasy, jeden šláger a jeden taký komický zápas. Takže zajtra ešte prvé dva zápasy, ktoré začínajú o 15.20, tak Kazachstan-Taliansko, tak zajtra posledný zápas Kazachstanu a už je isté, že Kazachstan je jeden z týmov, ktorý nepostúpi ani do štvrťfinále, nech by sa stalo čokoľvek v tom poslednom zápase, tým pádom Kazachstan už je isté, že zajtra odohrá svoj posledný zápas na šampionáte, takže budeme im držať palce, nech aspoň ten jeden bodík nech neskončia s úplnou nulou a vlastne budú bojovať aj o to, že či zotrvajú v elitnej kategórii aj do ďalšieho roku, alebo nebodaj aj e, nám vypadnú z elitnej kategórie a buď ich nahradiť Slovinsko alebo Maďarsko, ktoré postúpili do elitnej kategórie na pre budúci rok. Takže uvidíme Kazachstan, Taliansko zajtra. No a potom veľký šláger USA, Česko. Tak e, v podstate priamy súboj, tuším o tretie miesto v skupine B. A v podstate také poistenie toho, že možno jeden z týchto, ktorý vyhrá za 3 body, tak by si už mohol tak zabezpečiť ten postup do štveť finále, tak uvidíme. No a toto bude náš najdôležitejší zápas pre zajtrajšok. Pretože už to tak úplne nemáme vo vlastných rukách, ten postup do štveť finále, pretože Kanada-Dánsko bude dosť dôležitý zápas pre nás zajtra. A to z toho dôvodu, že Kanada musí vyhrať nad Dánskom, pretože keby Dánsko vyhralo nad Kanadou, tak tým pádom by nám Dánsko odskočilo o 3 body, čo je celé jedno víťazstvo. Ale tým, že Dánsko má lepšie rozdielové skóre, tak sú samozrejme v tabulke pred nami. No a my, no a my by sme sa museli potom doslova v tom poslednom zápase práve proti ním roztrehať proti Dánom. Pretože jediná možnosť, ako keby sme chceli postúpiť a oni by mali o 3 body viacej, tak my by sme museli vyhrať povinne v riadnej hracej dobe za 3 body a k tomu by sme museli vyhrať ten zápas aspoň minimálne 15-0. Čo je tak trošku možno asi nereálne z našej strany. Takže zajtra musíme fandiť Kanade, aby nám pomohla s Dánskom na ten náš vzájomný posledný zápas v skupine na útorok, pretože. Keby, keď Kanada vyhrá zajtra proti Dánsku, tak tým pádom budeme mať aj my Slováci, aj Dáni zhodný počet bodov. 6, pardon, 9, 9 bodov budeme mať zhodne a tým pádom práve v útorok proti Dánsku budeme mať vzájomný súboj o poslednú postupovú štvrtú priečku v našej skupine a do štveť finále. Takže, takže zajtra sa spolíhame na Kanadu, že by Dánov mala v pohode dať aspoň tak 3-0 alebo 4-0 ešte ten jeden goliček od Dánska vadiť nebude, ale veríme, že Kanada to zajtra dá proti Dánsku, takže budeme im držať palce, lebo keď Dánsko vyhrá, tak to bude veľmi ťažké pre nás potom, tak uvidíme. No a posledný taký trošku alcederský zápas, Rakúsko, Veľká Británia, tak Rakúsko opäť vysoká šanca, že by mohlo vyhrať a tým pádom by sa mohlo zachrániť od, vy, od z elitnej kategórie. Keď Veľká Británia vyhrá, tak tým pádom Veľká Británia sa Ultra Last Minute zachráni pred vyhadzovom a tým pádom pošle Rakúsko na tuším posledné 8. miesto. Takže no, uvidíme. Uvidíme, ako to zajtra dopadne. Takže zajtrajší program Kazachstan-Taliansko, potom veľký šláger USA Česko. No a pre nás najdôležitejší zápas, ktorý nám môže trošku helfnúť, Kanada-Dánsko, kde potrebujeme víťazstvo od Kanady, no a Rakúsko-Veľká Británia. Takže to by sme mali zajtajší program. No a posledné, na čo sa pozrieme dneska, tak je opäť aktuálny bodový stav v obi dvoch skupinách. Takže naša skupina A, tu už niektorí majú odohratých až 6 zápasov, tým pádom už im zostáva len jedna možnosť získať nejaké tie body. No a našej skupine na prvej pozícii Švajčiarsko, ktoré má ako jediný tým na šampionáte a ako posledný tým na šampionáte plný počet 15 bodov po 5 zápasoch. Oni majú výhodu, že majú o zápas menej na prvej pozícii, tým pádom stále môžu byť ako jediným týmom, ktorý môžu získať plný počet 21 bodov. Tak uvidíme, či sa tak aj stane a či sa tak, takto aj potvrdí, takže budeme im držať palce samozrejme. No a potom Nemecko už čaká len jeden zápas, takže oni síce môžu predbehnúť Švajčiarsko, ale iba jedine, že by Švajčiari prehrali obi dva posledné zápasy, tak tým pádom by Nemci možno aj zostali prví. Takže to je taká jediná možnosť. No a Kanada má takisto výhodu, že ešte ich čaká, čakajú až dva zápasy, takže ešte 6 bodov môžu získať a ešte nebodaj by mohli o bodík v prípade, že by Švajčiarsko posledné dva zápasy vyhralo, teda pardon, keby jeden vyhralo a jeden prehralo, za 3 body, tak tým pádom, keby Kanada posledné dva zápasy vyhrala za 3 body, tak tým pádom ešte obod by nebodaj mohli Švajčiarov prekonať v našej skupine na prvom mieste. Takže uvidíme. No a práve, čo som spomínal, tak súboj medzi nami a Dánskom. Sice Dáni majú ešte dva zápasy pred sebou, ale zajtra pokiaľ proti Kanade e, prehrajú, tak e, aj po šiestich zápasoch budú mať rovnako ako my 9 bodov čo znamená, že to bude potom do to útorka vzájomný súboj o štvrté miesto a o poslednú postupovú priečku do štveť finále. Tak budeme našim chlapcom držať palce a hlavne Kanade budeme zajtra držať palce, aby to vyšlo. No a Francúzsko má tiež výhodu, že má ešte dve zápasy pred sebou, takže stále môže ešte 6 bodov získať, ale my keby sme vyhrali ten posledný zápas, tak bude mať 12 bodov, tým pádom Francúzsko by nemalo potom šancu na postup o jeden bodík tesne, takže uvidíme. No a e, zajtrajší vzájomný zápas Taliansko-Kazachstan, takže tam už je isté, že ani Taliansko, ani Kazachstan už postúpiť nemôžu, pretože e, majú odohratých už po 6 zápasov a práve zajtra ich čaká vzájomný súboj posledný. Tým pádom už je isté, že z našej skupiny sa už zaj, po zajtrajšom dni rozlúčime ako s Talianskom, tak aj s Kazachstanom naraz po ich vzájomnom dueli. Keďže o, e, Taliansko môže mať maximálne už iba 4 body, takže už ani Francúzsku nemôže siahať po pety a Kazachstan iba 3 body, takže Tal Ka Kazachstan môže tak maximálne buď zremizovať počet bodov u ta s Talianskom, alebo alebo, alebo aj ešte za víťazstvo predbehnúť. Takže už je isté, že s Talianskom a Kazachstanom sa rozlúčime po zajtrajšku a jeden z nich je isté, že aj vypadne z elitnej kategórie Tak kto to bude, tak či to bude Kazachstan alebo Taliansko, tak to ešte nevieme. To sa dozvieme až zajtra, Takže, takže tak, no a skupina B, tam už sa to trošku konečne vyrovnalo v tom počte zápasov, lebo ešte včera, keď sme pozerali, tak včera tam ešte veľká časť hráčov mala iba len po 4 zápasy, takže tam sa to tak dosť bolo rozhádzané, ale už teraz je to o trošku lepšie, tá doťahovačka tých zápasov. No a domáce Fínsko po 6 zápasoch 16 bodov, takže pokiaľ Fíni vyhrajú aj posledný duel, tak myslím si, že oni už jednoznačne vyhrajú tú svoju skupinu pretože áno, je to tak, lebo aj keby Švédi vyhrali obidva svoje posledné dva zápasy, tak by mali iba 18 bodov a Fínsko 19, takže tým pádom by Fínsko obodík tú skupinu vyhralo. No a Česko má ešte dva zápasy pred sebou a USA tiež, ale vlastne zajtra nás priamo čaká súboj Česko-USA, takže priamy súboj o tretie miesto, majú obidva zhodne po 10 bodov, takže ten, kto vyhrá ten zápas, tak ten sa dostane na tretiu pozíciu. Tak uvidíme, no a Lotyšsko, má síce už on jeden zápas pred sebou, ale stále šanca na postup. A to isté sa týka aj Norska na šiestom mieste, ktoré má ešte až dva zápasy k dobru a 6 bodov. Takže, stále by sa, takže pokiaľ by buď Česko alebo USA posledné dva zápasy prehrali a, a Lotisko by posledný zápas vyhralo a keby ešte nebodaj aj Norsko vyhralo posledné dva zápasy, tak tým pádom ešte aj tieto dva nečakané tým by mali šancu, teoretickú šancu na postup. Tak uvidíme, uvidíme, No a čo sa týka Rakúska a Veľkej Británie, tak tuším práve Rakúsku a Veľkú Britániu a čaká vzájomný súboj. Takže tým pádom, že na 5. pozícii Loticko má až 8 bodov, tak Rakúsko môže mať maximálne 7 bodov na šampionáte a Veľká Británia 4 body. No a mám taký pocit, dámy a páni, že nech sa stane čokoľvek v zápase Rakúsko-Veľká Británia, tak nech to skončí hociako, tak už asi máme istého vypadávajúceho z elitnej kategórie zo skupiny B a tým je Veľká Británia, lebo aj keby vyhrali Briti v riadnej hracej dobe nad Rakúskom, ale vidíte to rozdielové skóre, majú len 7 strelených gólov a 28 inkasovaných zatiaľ čo Rakúsko 11 strelených a 19 inkasovaných, tak to by museli vyhrať tak ja neviem 0 alebo to by museli tí Rakúšania vyhrať, aby ešte teda Briti by museli vyhrať tom zápase vzájomnom koľko, takých 18-0, aby nejak predbehli to rozdielové skóre tým pádom už asi viac menej máme isté, že Veľká Británia nezotrvá v elitnej kategórii pre ďalší rok 2023. Tým pádom s Britániou sa môžeme tiež rozlúčiť a vlastne už aj s Rakúskom, aj keby Rakúsko vyhralo, tak už by sa dostalo maximálne iba pred Norsko. Keby v prípade, že by prehralo posledné dva zápasy Norsko, tak uvidíme. Takže maximálne môžu byť iba šiesti. Takže tým pádom už je isté, že Rakúsko a Veľká Británia vypadnú zo skupiny B už teraz a z našej skupiny Taliansko, Kazachstan už je isté, že takisto vypadnú medzi sebou. Takže tým pádom zajtra sa, po, po zajtrajšom dni sa už rozlúčime s prvými štyrma týmami na šampionáte. A to Taliansko, Kazachstan zo skupiny A a Rakúsko, Veľká Británia zo skupiny B. Tým pádom ešte poslední potenciálni, ktorí zostanú na postup, tak skupine B sú to Norsko, Lotyšsko a v našej skupine ešte Francúzsko, Slovensko a Dánsko. Tak. Uvidíme, ako to celé dopadne, ale my veríme, že pre našich Slovákov to dopadne dobre. Jedna dobrá správa z toho ale vyplýva, tým že už vieme, že taliansko a Kazachstan nemôžu postúpiť a tým pádom, že už je isté, že sa s nimi zajtra rozlúčime. Tým pádom je isté, že už naši Slováci nemôžu byť 8. Tým pádom sme sa zachránili od toho, že by sme vypadli z elitnej kategórie pre budúci rok, takže to je jedna dobrá správa hneď. Ale ešte by to chcelo to jemnučké popichnutie a chcelo by to aspoň splnenie toho hlavného cieľa a dostať sa do štveť respektíve do playoff, čo by bolo, myslím, že taký základ. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. No, dámy a páni, máme to za sebou. Máme to za sebou, takže zajtra nás čaká už naozaj predposledný hrací deň v základných skupinách, takže letí to neskutočne rýchlo ten čas, ale už presne takto o týždeň budeme poznať buď nového, alebo staro-nového majstra sveta. A tento finálny týždeň, ktorý nás teraz čaká, tak bude dosť taký roz, rozhádzaný, pretože tam budú aj dva dní voľna dokonca a už tam bude hlavne to playoff z väčšej časti. Takže máme sa na čo tešiť a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Tak dámy a páni, to je pre dnešok naozaj všetko. No a ja som dneska úplne zabudol, že ešte dnes vyšlo to špeciálne video z F1 2016, pretože dneska o 11.00 do obeda vyšlo to video, kde bolo to finále sezón, tej prvej sezóny kariéry za Manor Racing v Abu Dhabi. No a ešte v zápäti pred, niečo, pred niečo vyššie hodinkou vyšlo aj video e, z medzisezónneho špeciálu medzi prvou a druhou sezónou tej našej kariéry za Manor Racing. No a už zajtra sa môžete tešiť priamo na štart novej druhej sezóny v Austrálii. Myslím si, že to bude velice veľmi zaujímavé, takže uvidíme, čo na to poviete. Takže, takže tak. Takže dámy a páni, to je pre dnešok už naozaj všetko. Opäť trošku dlhšie video, lebo už teraz už aj musíme kalkulovať, takže to trošku treba, teraz keď už sa blíži záver tých základných skupín, takže už je potreba trošku kalkulovať, ale dá sa to pochopiť. Takže dámy a páni, to je pre dnešok naozaj všetko, ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám všetky dnešné dohromady 4 videá, ktoré vyšli páčili. Verím, že ste si ich všetky užili. Pokiaľ sa vám všetky dnešné videá páčili, tak nezabudnite pod všetky videá hodiť like. Budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakáme video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezajmite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanály. No a nezabudnite takisto skočiť na môj Facebook, Matúš Šalam, odiňajte všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to už dám a ja, páni pre dnešok naozaj všetko. Ja sa s vami ľúčim, verím, že sa vám dnešné 4 videá, ktoré dneska vyšli, páčili. No a budem sa na vás tešiť opäť zajtra. No a vlastne tým, že zajtra streamujem znova, tak vlastne zajtra vám opäť nebude môcť nejakým spôsobom sprostredkovať e, nejaké nové informácie z e, hokeja. Tým pádom to znamená, že zajtra to bude opäť, že možno tým, že sa nehrajú obedňajšie zápasy, tak možno to aj zajtra urobím štýlom, ako to bolo v sobotu, teda včera, že, teda pardon, ktorý to bol deň? Piatok, nie, štvrtok to bol tuším, že vám opäť ponúknem video z týchto majstrovstiev, vlastne už zajtra okolo obeda, takže opäť trošku zmena, ale tým, že streamujem takmer celé po obede zajtra, takže inak sa to proste nedá. Takže dámy a páni, lúčim sa s vami pre dnešok. Užite si pekný zvyšok dnešného dňa. Faníte hokeju a zajtra držte palce Kanade, nech nám pomôžu s Dánskom na náš vzájomný posledný zápas v súboji o štvrté miesto a o vzájomný postup do, do štvrťfinále. Veríme, že to vyjde a že nám Kanada výrazne tým helpne. Tak uvidíme. To je, dámy a ja páni, všetko. Lúčim sa s vami. Užite si pekný zvyšok dnešného dňa. No a do ďalších, či už videí z MS, alebo do ďalších videí na YouTube, alebo do zajtrajšieho streamu zatiaľ. Do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.